7 dní uplynulo a tak vás opäť vítam pri sledovaní Račianskeho magazínu. Pripravili sme pre vás bohatú a pestrú ponuku reportáží. Ukážeme vám, ako prebiehal 6. ročník Račištorského bálu. V Krasňanoch by malo vyrásť nové nákupné stredisko. Predstavíme vám materské školy v Rači, aby ste si mohli vybrať, kam zapíšete svoju ratolesť. Honosným plesom v opere sa už tradične začala plesová sezóna. V poslednú januárovú sobotu sa nahodili do gala aj Račania a ich hostia. Spolu zaplnili veľkú sálu Nemeckého kultúrneho domu a vychutnali si pestrý program, bohaté menu a spoločne vytvorili neopakovateľnú atmosféru. Pozrite sa s nami, ako vyzerala zábava na 6. Račištorskom bále. Račiansky ples nemal v pláne konkurovať plesu v opere okázalosťou. Aj teraz stavil na priateľskú a uvoľnenú atmosféru. O to, že počas celého večera bude veselo, sa postaral nielen moderátor Roman Pomajbo, ale úvodným príhovorom aj starosta mestskej časti Bratislava Rača Peter Pilinský. Tí, ktorí ste si kúpali lístky kvôli tomu, aby ste videli tancovať starostu, ja som sa z toho minulý rok vyvliekol. Tento rok sa mi to už nepodarilo, tak vás poprosím, buďte trošku zhovievaví, preto aj som sa dohodol s osvetľovačom, že trošku stlmil svetla, takže buďte trošku zhovievaví a nenechajte ma tam dlho trápiť. Keď takto zdvihnem ruku, tak všetci moji priatelia, prosím vás, príďte na parket, aby som sa tam mohol nejako schovať. Spomedzi hostí spomenieme jediného slovenského kozmonauta Ivana Belu, starostov susedných Vajnor a svätého Jura, ako aj župana Bratislavského samosprávneho kraja Pavla Freša. To, čo chcem vám zaželať, je, aby ste sa dobre bavili a aby sme si užili tento večer a aby sme sa takto o rok tu stretli, hlavne zdraví všetci. Všetko dobré a príjemný večer vám prajem. Keď boli oficiality vybavené takouto milou formou, začala sa zábava. O predtancovanie sa postarali tanečné kluby Dance Motion, Victoria a Eleganza, do tanca hrali The Faces a multiinstrumentalista Jozef Piaček. Hostia si užili napätie pri žrebovaní tomboli a tlieskali vystúpeniu atraktívneho tria huslistiek zo skupiny G-Strings. Myslím si, že každá z nás chodí na ples nejak s rodinou alebo s priateľmi, ale nie je to podmienkou. Napríklad minulý rok sme nestihli, pretože sme boli vyťažené. Mali sme koncerty, tento rok sa chystáme na jeden, ale to je asi tak všetko. Táto mestská časť mi bola vždy tak sympatická, pretože aj kvôli samozrejme lesu, kde chodím teraz už s deťmi a tak ďalej. A mám tu veľmi dobrých známych. Strašne dobrí ľudia sú tu, to je asi dôležité. Ale myslím, že teda nezáleží to od mestskej časti, ale od toho, že ako dokážu spolu nejak vychádzať a tento večer verím, že bude toho dôkazom, že strávime príjemný večer. Zaujímalo nás aj to, aké menu dodávalo sily účastníkom Račištorského bálu, že takmer všetci tancovali ako o dušu. Ponúkame slávnostné menu, prípitok hruškovička s hruštičkou, predjedlo je šunková rolka, ako hlavné jedlo budeme podávať kurací gordon, opekané zemiaky a rýža a okolo polnoci máme pripravený kotlíkový guláš pre našich zákazníkov, takže určite si vychutnajú a prídu si na svoje všetci. Na splnenie sladkých chutí máme tu na pripravenú takú vynikajúcu štrudľu, ako višňovo-mákovú, tvarohovú a jablčkovú. Krátke prestávky v tanečnom nasadení sme využili na to, aby sme sa hosti bálu opýtali, ako sa bavia. Ja myslím, že je výborne všetko pripravené, hudba je výborná, priestory sú krásne, takže ja sa skutočne bavím a som rád, že sa bavia aj naši ľudia. Ako dopadol ten obávaný otvárací tanec? Ja myslím, že dobre, že ma podržali aj kolegovia a priatelia, teda, že ma tam nechali dlho sa trápiť a mal som dobrú učiteľku, takže ja si myslím, že sme to zvládli a sľubujem, že budúci rok to bude ešte lepšie. Ako sa bavíte? Tak zatiaľ super. Musím povedať, že Račanom som už síce viac ako 11 rokov, ale stále Raču len spoznávam a tento ples je vynikajúca príležitosť zoznámiť sa s ľuďmi, ktorí tu žijú, ktorí túto Raču poznajú. Bol som pozvaný pánom starostom, za čo som veľmi vďačný a zatiaľ je to super. Je to perfektný bál. Úplne super. Najlepší za posledných 5 rokov. Bývam tu od nejakých svojich 10 rokov. To znamená, že nejakých 32 rokov tu budem bývať dokopy, takže mám vrúcný, by som povedal, taký živý vzťah, nakoľko tu ešte aj bývam. A páči sa mi tu veľmi okolie, páči sa mi tu príroda, vychováme tu deti, manželka pripomenula, takže som rád, že tu bývam. Dnešný večer sa mi veľmi páči, je tu výborná atmosféra, veľmi krásne prostredie, veľmi zaujímaví ľudia.
takže som veľmi spokojný zatiaľ. Ja si myslím, že tu je veľmi dobrá zábava v Rači a naozaj tá tradícia tohoto bálu už preniká nielen do Rače, ale aj do ostatných mestských častí a dokonca aj do samotnej Župy. Poslední hostia odchádzali z račištorského bálu až nad ránom. V mrazivom chlade ich hrial pocit z príjemne stráveného večera a želanie, aby sa v takejto priateľskej zostave stretli aj o rok.